Vítajte, prihľačoví priatelia. Dneska si predstavíme superester od Varivasu. Je to materiál, ktorý je špeciálne vyrobený na Traudareu. Pretekársky ho používame vtedy, keď potrebujeme mať zostavu, ktorá má extrémnu citlivosť. Keď potrebujeme cítiť naozaj každý kontakt s nástrahou, vtedy používame ester. Niekto by sa mohol opýtať, prečo nepoužijeme šnúru, ktorá má takisto minimálnu príťažnosť. Kvôli tomu, a to si premietneme sem na grafike, že nástraha na šnúre a nástraha na estery vám pracuje v úplne inej hĺbke a ide po úplne inej trajektórii. Preto pokiaľ chcete dostať malú nástrahu nižšie a mať to veľmi citlivé, potrebujete použiť ester. Teraz také malé technické okienko pre pretekárov, čo tiež nie každý vie. Varivas robí dva druhy esterov. Robí tento superester, o ktorom si rozprávame, a robí ES2. Rozdiel medzi tými estermi je v tom, že superester je tuchší a je oveľa menej prieťažný. Je to ester, ktorý je podstatne citlivejší. Na druhej strane ES2 je trošku mäkšia, príjemnejšia a pohodlnejšie sa s ňou pracuje. Pokiaľ však hľadáte ester, u ktorého budete mať čo najvyššiu citlivosť, vtedy si volíte práve ester superester. Vyrába sa v dvoch farbách. Vyrába sa v čírej a oranžovej farbe, ktorá sa volá Neo Orange a robí sa v 4 priemeroch. V našom európskom značení je to od 8 po 11, v japonskom značení je to od 2,5 po 5. Aby ste pochopili, ktorý na čo je, estery prvé dva sú vhodné na mikroplandávky, prípadne naozaj mikrovoblery a druhé dva estery, tie hrubšie, sú vhodné buď na ťažšie plandávky alebo na areátske woblery klasickej veľkosti. Zhrňme to, zjednodušme to, pokiaľ potrebujete mať extrémne citlivú zostavu a pokiaľ chcete viesť mikroplandávky hlbšie na veľmi citlivom materiáli, vtedy používate ester. Pokiaľ chcete použiť ester, ktorý bude mať naozaj minimálnu pružnosť a na ktorom budete cítiť úplne všetko, vtedy používate superester od Varivasu. Ďakujem za pozornosť.